Nazdar, zdravím vás Lucky a vítam vás u Minecraftu. Dneska hráme na server menom Survival Games a je tu so mnou Traktor 69 Alias Žadky. a môžeš mi otvoriť dvere? Nejde to. Zatvorím sám. Dobre, hýbaj, už A budeme hrať hide and seek a už sa niečo tu dá. Poď tu na trojku si. Hej som. Dobre, teraz tu bude hufa ľudí, takže to... Striem to, bo ne? A ne, budeme tu skákať všetci. Poďme skáčať celý klub. Skáčeš, kde si? Si tu vôbec pri mne? Hej, tu je traktor, tu je môj traktor. Poď sa byť. Kde si? Nie, kde si? Už som ťa zabil ináč, už som dávno mŕtv. Málo nás tu je zatiaľ fest. Hej, traja ľudia, ale to tu pribudnú, vidíš. A chcel som vám povedať, Hýbaj že... z druhej. Do druhej? Daj, keď je viac. Tu, Nie. do dvojky. Abo do jednotky. Nedá sa tam ísť, lebo je tam in-game, nevidíš? Hýbaj naspäť do trojky. Tam prídu ľudia, neboj. Poď. Dobre, tak tento diel koľko dáme? Tiež 15 minút? Alebo jak to dlho bude trvať jedno kolo asi, ne? Aha, je to tak. Dáme to jedno kolo, aj keď tu bude možno kratšie, ale na budúce videjko môžeme dať z Kantera alebo tejto série, tohto serveru. A keď sa nám to aj budú páčiť, toto servery a toto minihry, tak budeme dávať aj dlhšie hry, ako je Annihilation, Survival Games a Hunger Games a takéto. Nie sme už to hrali, dneska sme sa to trénovali. Niekto si to trénoval, je to viem, ale... Sme raz aj vyhrali. No, Survival Games sme hrali a ja som vyhral, bo som ho zničil. A ja som bol v finále. Jasné, keď sme boli spolu. No, čo tu mám skákať jak Tarzan. S kým to tu začne? 5. Tu 8 ako ľudia musia byť, aby sa začalo hrať, hej, tam ti Už sme píše. 7. Hej, ale sa zober z 30. To málo ľudí nechcú hide and seek. Mohli ste počuť môjho brata, ak si kýchol, ale ja to nemôžem. A ty čo, jak sa máš? Čo, ďatke? Už sme 8, to je dobrý, 9. 9. Škoda, že 10. 200. Ja ťa už nevidím, už som sa strátil. Zase iba 9. 9. Ja sa to tak blížim. Kde si? Ja skáčem Tu na jeden sa mieste. volá, že Cadman, to je fest brutálne meno. Ja sa chcem volať, že Bubekman. Aj tak ja mám To najkrajšie. neskáčne. A napíšem, že kto skáče je Slovák. Teraz som ich úplne zniečil. Skáč, poď, skáč. Musíme teraz skákať, ne? Skáčeme. Haha, aj ten Čech skáče, to je vemra. 15, sme 16, dobre. Už sme 22. Sme dobre. Takže čo si? Čo som? Čo to je? Neviem, čo to je. To je nejaký obsidian, alebo čo to? Obsidian, tak nie, to asi skôr uhlie si. Uhelný blok Ja asi. som surové drevo. Jak sa mám uhelný blok skryť, povedz. Tak tu bude... on tu už hrá, on tu už je, on už vás zabíja. Jak sa má uhelný blok skryť, Neviem, povedz musí mi. to niekde nájsť, nejaké miesto. On je tu. On bol predo mnou, on si ma nevšimol. Tak vidíš? Ja neviem, kde mám ísť vôbec. Ja som nestihol sa ani skryť, čak on ju to fest rýchlo začína, pána. Ale povedz mi, kde sa má skryť uhelný. Ja sa tu schovám. Ty kokos, O! teraz mám brutálnu schovku, tu mám, no... Čúvaj, on predo mnou stojí, ja ma nevidí. Oni sú dvaja. Mňa teraz neviem, či nájde, ale už som blok, takže to je dobré. Kde mám ísť? Oni ma úplne tu videli teraz. Podľa mňa teraz prešiel uhelný blok. Ty tu máš po slovensky alebo po anglicky Minecraft? Po anglicky. No, si dobrý človek, bo niektorí tu majú, vieš. Aj. A ja im napíšem niečo do chatu, že Zidane. Aj ty napíš niečo. Počkaj, napíšem také fezu vetu. Nie, nerob také. Sikiera on zabil. Napíšem mu niečo. Matúš, už si kempnutý? No, je už dávno. Ale jaj. Ešte 300 sekúnd budeme čakať, kým... Ale ja si myslím, že oni ma nájdu, bo to ako je taká schovka, že keby som bol knihovňa, tak tu aj zapadnem, ale ja som surové drevo, tým pádom to je také divné dosť, že tu také surové drevo si tu tak trčí, hej. Ale akože také schovka a dosť celkom dobré. Najlepšie je, na niektorých mapách sa dá vyjsť napríklad na strom, hej,
A ty nie, že sa schováš, ale tam proste budeš kempiť. A ty sikery sa ťažko im tam je vinsej. A keď tam vyjnú, tak nejak odbachne. Čakaj. Tu mám knockbait jednotku, takže sa odhadzuje s tým mečom. Keď udrieš, tak ho troška odchodíš. A už ich je dosť, už sú 4. Tak to nie je veľa. Ja by som fest byť vo finále. Ja som v živote nebol prvý, alebo že ma vôbec nenašli. To som v živote som nestalo. Mne sa raz stalo na jednom serveri, že som bol posledný, že ma nevedeli nájsť. Oni tu Ja som sú, myslel, že posledný akože ešte hneď našli. prosím, rýchlo, Čo? urob sa, že budem tam už nenapadný. Ja tu počujem, on strieľa niekoho. Mi tu píše, že to nie je miesto, kde by som mohol zapadnúť. Musím zdemnúť. Jejku, nado mnou sú nado mnou sú Zidan Sergej a potom, že Cadman TV. A oni úplne tu sú nado mnou a mňa to bolia už z toho. A tu úplne všetko, chápeš? Čo? Všetko tu je také drevené a ja tam také uhlie pobehujem. Tak ale tam budú niečo, napríklad nejaký dekoračný blok, je v tej mape urobené nejaké uhlie a ty si to musíš nájsť a sa tam nejak vriť. Vieš, čo tu bolo? Z uhlia televízor, tak No akurát. tak si tam mal ísť, si tam mal nejak vriť. Koľko ešte 200 sekúnd, 200 sekúnd. 200 sekúnd. 200 sekúnd a už sú 8. Co tu dáme v pohode? On tu ide, sa musím brániť. Ja sa mu skryjem tak, že si dám meč pred seba, myslíš, že to ma nájde? Ja som, vieš, kde? Medzi dvoma pecami. Ako tam pod, alebo tak ako vedľa, že vedľa seba stojíte? Hej, oni sú tak vedľa seba, ja som medzi nimi. To je to dobré. Ale to je tak, ťa dajú si myslím. A sme, kúkaj, Oh, oh. sme 8, chápeš? Sme už skoro vo finále. Už sme 7 Lebo iba. ľudia sa odpájajú. Neviem prečo oni to robia. Počkaj, 10 sme sa schováme a 6 hľadajú. Nie, Hej. 10 Aha, hľadajú. hej, Hiders je schovávač, Seekers je... Vidíš, nejakého Minecraftáka som teraz vyškolil. Nie, ja viem po anglicky, on si ma splietol. Čakaj. On tu ide, nie, prosím. Jak sa volá ten, čo tu šiel? Dajaký na Tise 91. Úplne za mnou stojí nejaký fikil. A to... On tu ide. Kto? Na Tise. 4 sme, ty kokso. Už som v trojici finále, chápeš? A ja nesmiem pohnúť a on tu všetko bije. Mláti hlava, nehlava? Ty kokso, ja mám celkom dobrú schovku. On ma netrafil. Trafil ma sak. Si mŕtvy. Ty ešte Hej. žiješ? Ja budem možno vo finále. Oni vedľa mňa tam buchajú. Keď teraz ma niekto zabije, ja normálne dostanem infarkt. Prvýkrát, že to som aj zapíšem tak, kde na stenu. A ty si čo? Drevo? Nie. Som knihovňa. Surové drevo. Knihovňa som. Surové drevo si. Našiel ma! Není fér. Ja nehrám už nikdy nič. Ja vypnem počítač, idem domov, aj keď som doma. Není fér, ježiš. On tam nahodne fikil, čo som ti vravel o ňom, že tam príde, hej, príde. Čo to bolo? Teleporting. Ja budem strnáčať lúkom, som sa rozhodol. Ale počkaj. Keby vieme, čo je ten posledný. Drevo. Ja som tu som bol. A také fajné schovka to bola, akože to strašne si všimneš, hej, ale ináč dobre to bolo. Však ty si nám, že si uhelný blok, hej? A že tu sa musí dať niekde schovať ako uhelný blok, však čakaj, ti poviem. No, teda tu vonku sa ťažko, ale vnútri sa niekde bude dať schovať. Napríklad tu by som sa schoval, hej, ako uhelný blok. Tu si... A nie, tu nevojdeš. Tu by som ako išiel do vnúka, že to vyzeralo, ako by uhlie tam bolo. Ale ja drevo som možno mohol ísť lepšie. Ja už viem, kde by som možno išiel. Tu, tam, na takom krbe úplne, tam je taký podložka, vieš, uhelnej. A na ňu by som išiel, to by vyzeralo, Ale ako by ja to tu bolo fakt nevidím predĺžené. žiadny ten uhelný blok. Aha, kvetinač to vidím, to zabije. Ešte 20 Ale sekúnd. ten vieš, aký on taký mať fajný, vieš, ten pocit, že on si tak si povie, že ja som úplne prvý, ja neviem, nice, behajú tu všetci okolo mňa. Počkaj, drevo a uhelný blok. The arena will end 10 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Nie, Á, nenášli sme ho. Tak pre ten diel by to mohlo byť všetko, ne?
Aj môže. No tak, ak sa vám video páčilo, zanechajte like a koment a keď sa vám budú páčiť moje videa a hobbyho a aj Jatkyho môžem do toho dať, tak zanechajte aj odber nám dajte, budeme radi a napíšte nám aj komentár, že ak sa vám páčia tieto videá, že či mám viac točiť s Jatkym, tak majte sa. Súhlas. Nestiel si, Jo, už druhý krát som. ty si